V krátkom videu by sme si ukázali doplnky alebo súčiastky guľovníc Ressler. Každá guľovnica má názov odvodený od počtu trňov na závere. Toto je záver od priamoťažnej guľovnice Titan 16, 2 rady trňov po 8 znamená 16. Záver ku guľovnici Titan 16. Toto je záver ku guľovnici Titan 6. 2 rady trňov po 3, 6, čiže záver pre guľovnicu Titan 6. Záver pre guľovnicu Titan 3 a len 3 trne. Ďalej si môžeme ukázať zásobníky 3 alebo 5 ranové, výmenné hlavne rôznych kalibrov. Tu sú čierne mieridlá. Možné je vymeniť mieridlá za svetlovodné. Neviem, či to bude dobre vidno, ale takto. Je možné ich vymeniť. Ku guľovniciam ďalej potrebujeme puškohľad. Jedna z možností je oceľová platnička, na ňu dvojdielna montáž akákoľvek ako na českú guľovnicu. Ďalšia z možností je výver lišta a výver krúžky, alebo švenková montáž rýchlo upínateľná. Tam záleží od výrobcov, takže aj ceny môžu byť rôzne. Po otočením potom spolu s puškohľadom ide dole. Guľovnica Ressler Titan má možnosť vymeniť pažby, alebo teda zvoliť si typ pažby štandard, exkluzív alebo lux. Tu vidíme tu. Toto bolo zo pár doplnkov alebo príslušenstva ku guľovniciam Ressler. Za vašu pozornosť vám ďakuje Poľovníctvo Terem.